Ahojte priatelia. Dnes trochu inak, ale dôrazne. Ospravedlňte ma, že budem tieto slova čítať z papiera, ale situácia, v ktorej sa naše Slovensko momentálne nachádza, je natoľko vážna, že som nechcela dopustiť, aby emócie prehlúšili to podstatné, čo musíme všetci počuť. Dnes už totižto nejde o sympatie, ale o prežitie nás všetkých. Prestaňte už konečne riešiť ideologické nezmysly a 72 pohlavy. Prestaňte sa utapať v koalično-opozičných žabomyších vojnách, pretože Slovensko sa rúti do priepasti, kde nás nečaká len drahota, ale prázdne regály a totálny nedostatok základných surovín. Ak sa okamžite nezomkneme a nezačneme ťahať za jeden povraz, bez ohľadu na to, či niekto fandí Smeru, Hlasu a SNS, alebo PS, KDH a Demokratom, tak čo skoro v tejto republike nebude čo jesť. Žiadna politická značka nás pred hladom a celkovým úpadkom neochráni. Teraz už nejde o vaše kresla, o to, kto má pravdu v televíznych diskusiách. Teraz ide o holú existenciu nás všetkých, našich detí a našej vlasti. Spamätajme sa, kým je ešte čas a máme čo zachraňovať, pretože spoločne sme silnejší.